Ty si odohral, poďme teraz do súčasnosti, si odohral jednu fantastickú sezónu v Slovane. Si sa vrátil po neskutočnej kariére v tých najprestížnejších kluboch, súťažiach, späť domov. A ja keď som si uvedomil, že sa vrátil, že si jeden z tých chlapcov, ktorí teraz takýto dar dávajú slovenskému futbalu, tak som si spomenul na seba, keď som prišiel z NHL a išiel som hrať za Trenčín pár zápasov, ako povedzme na rozcvičenie. Ja som nastúpil na tie prvé zápasy a mne sa zdalo, že ja vôbec neviem hrať hokej. No ne, všetko sa mi zdalo akejsi, že mi nedáva mi zmysel. Nahrával som nepresne, strieľal som nepresne, nevedel som dať gól. Odohral som až možno 5, 6, 7 zápasov, kým som si vlastne uvedomil a celý sa upratal dokopy. A ja vôbec dodnes nechápem, prečo sa mi doma na začiatku hralo ťažšie ako v tých úplne najťažších sezónach alebo kluboch na svete. Jasne, rozumiem. Tak mal si niečo podobné aj ty? Myslím si, že áno, že to všetci videli, že to tak bolo, keď som sa vrátil na Slovensko. Ja to sám viem, že som to nebol ja, vlastne, keď som sa sem vrátil. Hľadal som sa a bolo to veľmi ťažké, pretože ja tak som nad tým rozmýšľal a tak som to asi nejako pochopil, že to môže byť tým takým nejakým, že hrával som v Premier League, čo je na svete jedna z najlepších lig. Najlepšia. A potom som... potom som sa vrátil na Slovensko, kde si povedzme úprimne, že tá kvalita nie je taká vysoká ako tam. A proste keby som sa prispôsobil tej kvalite tejto ligy ako tam. A proste tam okolo seba máte top hráčov. Nevravím, že tu sú tí hráči zlí, ale proste tá úroveň je nižšia trošku a možno aj to hrá veľkú rolu v tom potom, že keď tí hráči sem... Všetko sa tak inak pohybuje, ako si... Áno, tam je to rýchlejšie, tu je to pomalšie, tam vám tí hráči dajú rýchlejšie tú loptu ako tu, tak potom máte možno viac času na to rozmýšľanie na tom ihrisku, aký je to fakt len stotina niekedy. A toto ja som tak pochopil a proste som si povedal, že sa to otočí a za... Už potom postupne som sa do toho, to bolo, tak, do toho som sa dostal a už potom to išlo. A dnes oslavujete majstra Slovenska, takže gratulujem.